bychom být na WhatsAppu s Fedorem Blaščákem. Dobrý den, Fedore. Dobrý deň, pozdravujem vás, opäť vás rád vidím. Ako sa máte? Vynikajúco. Ústavný súd včera slovenský opäť zabral a zrušil tzv. Ruský zákon, ktorým chcela vláda Roberta Fica šikanovať mimovládne organizácie, čiže to je správa, ktorá letí do sveta dnes všade, takže veľmi dobré. Takže gratulujeme. Jinými slovy, to, v co tak možná spoléhá spousta lidí v Česku, že tady máme dostatek pojistek, brzd a protivah, včetně ústavního soudu, teď konečně na Slovensku zafungovalo. Říkám to správně, jo? Presne tak. Vy ich máte viac tých poistiek, tak vy buďte v kľude. My máme ještě Senát. No. A tak. Tak, pane Blaščáku, my jsme vás viděli v té upoutávce, kterou tady pouštíme opakovaně na evakuační sanitky. My tady o těch evakuačních sanitkách mluvíme, ale vlastně úplně přesně nevíme, jaký je rozdíl mezi evakuační sanitkou a klasickou sanitkou. Tak řeknete nám to vy? No, dobre, ale už aj Lenka predo mnou, teda keď spomínala tie čudné auta, čo tam jazdia, čiže na tom fronte, že naozaj si to nesmieme predstavovať tak aj pre všetkých darcov, že zranený vojak ide do nejakej akože našej známej ambulancie s označením Červeného kríža a tak ďalej. Tie auta, tie veľké sanitky na fronte by sa neuplatnili, preto my dovážame hlavne offroady, terénne auta a tie sme na to označenie, ako nazvali evakuačné sanitky, hoci sú to offroady, ale plnia funkciu záchrany života. A co je na nich jiného než na klasické sanitce? Třeba uvnitř to vybavení asi bude jiné, předpokládám. Vysvetľujeme to v jednom z tých videí, čiže tieto offroady fungujú v podstate na tú úplne základnú vec, dostať vojaka z toho miesta, kde je zranený a potom sa až nakladá do tej klasickej sanitky, kde je nejaké medicínske vybavenie, už je tam aj nejaký paramedik a tam už dochádza k tomu ošetreniu. Čiže tá evakuačná sanitka je v podstate korba, na ktorej ho prenesieme do klasickej sanitky, kde ho už ošetrujeme. Kolik taková sanitka evakuační stojí, nebo za jak velký obnos vy jste schopni pořídit a poslat na Ukrajinu? My kupujeme staré auta bez elektroniky, väčšinou sú to také roky výroby 2006, 2007, 2008, sú to tie Hiluxy, Pajera a tak, Toyoty, Nissany a to je rôzne od zadarmo ako dar, máme už asi 6 týchto darov, až po okolo dajme tomu 15 000 eur, to sú také tie lepšie a potom k tomu treba pridať výmena gumy, dorobiť nejaké ťažné zariadenie a prevoz na tú Ukrajinu. Čiže sakum pak by som to tak odhadol na 18 000 eur max. To znamená vybavená sanitka na fronte. Mě by zajímalo, jak je na tom vlastně dneska Slovensko s ochotou pomáhat Ukrajině, a to ať se to týká veřejnosti, anebo ať už se to týká vlády. A teď nemyslím tu specifickou kategorii jaksi vývozu zbraní, která jako má ještě své vlastní pravidla. Ale jak jsou na tom Slováci s podporou Ukrajině po téměř 4 letech? Práve táto zbierka Oxana 50, my sme ju založili aj s tým politickým cieľom vlastne držať tému podpory Ukrajiny. Bola taká nálada, alebo sa tak hypotéza o tom, že už vlastne je istá nejaká únava, že už ľudia vlastne na to zabúdajú. Ukázalo sa, že nie, naozaj podpora Ukrajiny. Táto zbierka je rekordná, zbierame 1 000 000 eur, 50 sanitiek. My sme mali predtým asi 4 zbierky a každá ďalšia neskôr v čase priniesla viac peňazí. Týchto takmer 1 000 000 eur, ktoré tam snad dotečú do konca roka, je dôkazom. Z toho je zhruba 70% zo Slovenska tých darov. Je dôkazom toho, že tá ochota ľudí darovať Ukrajine, pomáhať Ukrajine vôbec neklesá. Skôr ponuka generuje dopyt. Ak je dobrá zbierka, ktorej ľudia dôverujú, tak sú schopní vygenerovať ako rekordné sumy aj po 4 rokoch vojny. No u nás se tady několik lidí, kteří organizují pomoc na Ukrajině, shodlo, že když něco udělá Donald Trump nebo něco řekne dnes současná vláda, takže nebo Tomio Okamura, že to zafunguje pozitivně, že lidi to trošku znovu poňoukne k tomu, aby pomáhali. Máte taky takovou zkušenost na Slovensku?
My sme to už zadefinovali ako fundraisingovú rovnicu. Viete, ako máte Maxwellové rovnice vo fyzike, tak aj vo fundraisingu platia isté zákony. Čím viac Fica, tým viac peňazí na Ukrajinu. Takže áno, jednoznačne. My sme sa o tom presvedčili už pri tej zbierke, tiež rekordnej, takmer 6 miliónov eur. Spoločne s Darkom pro Putina sme robili minulý rok. 6 miliónov eur sa slovenská verejnosť vyzbierala na muníciu. Takže, a bolo to práve v reakcii na to, ako sa Robert Fico odmietol pridať k iniciatíve českej vlády. Čiže on je najlepší fundraiser v tejto chvíli pre Ukrajinu, čo sa týka podpory občanskej společnosti. To jsme rádi, doufáme, že mu to vydrží, ale pak je tady druhá otázka, která vlastně může taky teď Čechy zajímat, protože možná žijí v takovém dojmu, že Robert Fico říká něco jiného doma a něco jiného dělá v Bruselu a že vlastně velmi podobně, a to je pravda, se tak chová už tradičně Andrej Babiš. Jaký je tady vlastně jako postoj slovenské vlády dneska k válce na Ukrajině, kromě toho, že Robert Kaliňák je, jak jsem slyšel tady v Praze, jeden z nejspolehlivějších spojenců ve věci dodávek zbraní téměř kamkoliv. Tak jaký je postoj slovenské vlády dneska? Existuje svet objektívnej reality, svet činov a potom je svet slov. Tak. A nie je väčšej priepasti a zdá ako na Slovensku medzi týmito dvoma svetmi, ktorú práve vykopal Robert Fico. Čiže tá retorika je úplne šialená. On je ďalej ako povedzme Orbán v tom. Robert Fico je dnes najhlasnejším hlasom a trúbou kremelskej propagandy a kremelskej politických stanovisk tej retorike. Povedzme, to sa deje na Facebooku. V tých činoch to je úplne iný svet. Hlasuje v Bruseli na tých európskych radách vždy v zhode s tou väčšinou, ale hlavne Slovensko je jeden z kľúčových dodávateľov zbraní, hlavne munície na Ukrajinu dnes. Robert Kaliňák vstúpi ako činiteľ do hospodárskych dejín Slovenska spolu s Strnadom. Oni dokázali za 2 roky z 10-násobiť export zbraní zo Slovenska. Z 10-násobiť za 2 roky z 200-300 miliónov ročne na viac než 2 miliardy ročne dnes. To už sú 2% HDP. To už sú veľmi vážne ako aj z hospodárskeho hľadiska ako veci. Slovensko sa možno stane to deklaruje Kaliňák so Strnadom, vlastne európskou veľmocou pri výrobe munície, možno druhou najväčšou po Nemecku. Vy jste mnohem blíž Ukrajině než Česko. Češi si nepřipouštějí, nebo někteří Češi si nepřipouštějí, že by se jich ten konflikt mohl dotknout. Jak to mají Slováci? Cítí to jinak, protože ta válka je blíž než tomu, co jsme my, protože my jsme teď měli kampaň 72 hodin, která teda upozorňovala lidi, že se mají připravit na 72 hodin v případě nějaké krize, povodně nebo blackoutu, ale myslím si, že už je to i příprava na něco horšího. Tak existuje něco takového u vás na Slovensku a jak to Slováci vnímají? Berou to jako válku, která může ohrozit i je? Ja si myslím, že opäť aj tu je také rozlišenie, že tá geografická blízkosť vytvára predpoklady preto, aby sa o tom viac informovalo, ale tá intenzita informovania vytvára potom v ľuďoch to nastavenie toho ohrozenia alebo rizika. A ja si myslím, že to súvisí skôr s tým, že my sme bližšie, čiže sa o tom viac informuje. Španieli sú ďalej a kvôli tomu sa menej informuje, ale kvôli tomu tí Španieli to berú trošku možno viac, že je to ďaleko. Čiže nie je to o geografickej blízkosti, ale skôr o tej záplave správ, ktoré dostávame z Ukrajiny. To na Slovensku stále je samozrejme veľmi intenzívne, ale nemyslím si, to je tak ako so všetkým, že už sme si zvykli, už to trvá príliš dlho, čiže už to ohrozenie priame si myslím, že už je nejakej konštantnej rovine a už sa ani nemení, ani nezvyšuje, nezmenšuje. Mimochodem, kolik dnes je na Slovensku třeba uprchlíků z Ukrajiny? Nevieme, lebo tu sa nezbierajú tieto dáta. My vieme počet ľudí, ktorí získali dočasné útočisko, ale vôbec nevieme, koľký z nich sa presunuli niekam inám. Sú to také odhady od 60 do 120 tisíc. Kdybyste náhodou slyšel nějaký smích, tak my jsme tady společně za zdí máme nějakou akci, na kterou nemáme vliv, takže tam se něco odehrává, jenom abyste si nemysleli, že se to děje tady, je to za zdí a s tím my nemůžeme vůbec nic udělat. Jo, to tež. V pořádku. To je i pro diváky, aby si nemysleli, že se tady někdo směje tím huronským smíchem, tak někdo to dělá, ale my s tím bohužel nemáme nic společného.
Mimochodem, jenom mě napadlo, že jsem někde četl, že vlastně slovenská pomoc je na počet obyvatel vyšší než česká, no, oficiálně. Je to stále tak a je to hlavne vďaka teda tým pôvodným. Bavíme sa o tej pomoci, ktorá je dobrovoľná, alebo teda bez faktúr, poviem. Tak stále tam Slovensko je v prvej desiatke európskych krajín o niečo vyššie ako Česko a je to hlavne vďaka tým dodávkam ešte za vlád Eduarda Hegera a teda prezidentovania Zuzany Čaputovej. Tak pane Blaščáku, my vám moc děkujeme za to, že jste se připojil k naší operaci Naděje, kdy dnes vybíráme na komunitní centrum Svitlo. To provozuje Skautský institut v Praze, tak doufáme, že se podaří vybrat co nejvíc peněz, protože tahle instituce potřebuje na svůj provoz minimálně 2,5 milionu na rok, takže budeme rádi, když se podaří alespoň část těch nákladů uhradit z téhle sbírky. Děkujeme, zdravíme na Slovensko a přejeme vám klidné Vánoce. Aj vám všetkým hezké Vánoce. Naschledanou. Dovidenia.